intestinum crassum, hrubé črevo. Prvá časť hrubého čreva sa nazýva cecum, slepé črevo. Hospodárskych zvierat variuje v topografii, tvare a štruktúre steny. A môžeme na ňom opisovať haustratenie, vlastne napája sa na ileum, čo je poslednú časť tenkého čreva. Haustra sú vlastne tieto vydúteniny. Tenia je toto. Toto je tenia ventralis. Sú tam ešte tenia medialis a tenia dorsalis, ktoré nie je až tak dobre vidno. Kolón. Pôvodne jednoduchý podkovitý tvar sa zachoval iba u mesožravcov. Po výstupe zo slepého čreva smeruje kraniálne ako výstupný kolón, kolón ascendens. Potom prechádza z pravej na ľavú stranu ako priečný kolón, kolón transversus. Ten nie je vidno, ten je tu na dnuka. A pokračuje kaudálne na ľavej strane ako zostupný kolón ascendens. Rektum, konečník je kaudálnym pokračovaním zostupného kolónu. Hranica medzi oboma časťami hrubého čreva je nezreteľná, nachádza sa približne v mieste prechodu z brušnej do panovej dutiny. Okrem mačky, ovce a kozy konečník v panovej dutine sa postupne rozširuje a vytvorí vydutinu ampula recti. To je vidno, že to je objemnejšie trošku ako táto časť čreva, že ampula recti. Za ktorou nasleduje zúžený rytný kanál canalis analis. Otvorím ti. A potom vlastne končí anusom. Hovoríš ešte na tomto? Hej, toto ale si... Ale to je pri prežívalca, nie musím na ústrojiť. Aj pri ošipane. To je, daj ošipane. To je ošipane, ne? Dáme si teraz.